Megkérem Kisdjé Csaba professzor urat, legyen szíves elmondani bevezetőjét. Poprosím pána profesora Csabudjé Kissa, aby predviedol svoj príhovor. Köszönöm, ďakujem. Ďakujem pekne. Vážená konferencia, excelencia, pán dekán, dámy a páni. Som presvedčený, že toto podujatie je taká príležitosť, ktorú musí preniknúť vyšehradský duch. Patrilo by sa mi vás pozdraviť po vyšehradsky. Srdečne vítam pánstva, srdečne vás zdravím, Isten hostovenoket, srdečne vás pozdravujem. V súvislosti s touto konferenciou mi zišla na um sympatická iniciatíva spred niekoľkých rokov. Po anglicky sa nazýva My Hero, Your Enemy. Vidím v nej jeden z možných prístupov v paradigme spoločnej minulosti, ducha nacionalizmov, ktoré sa protivia. Má logiku rozdeľujúceho buď alebo. Národná narrácia dejín takisto ide po takýchto kolajach. A politické elity ňou narábajú ako nástrojom a podľa vôle môžu zmeniť priateľa na nepriateľa a nepriateľa na priateľa. Môžu vymedziť, ako máme myslieť o minulosti. Ako sa môžu proti tomu brániť vedci, keď je známe, že nie je svoju rovnako spravodlivé a objektívne dejiny. Vári majú hľadať nejakú nadnárodnú kazateľnicu a z nej hľadieť dole na závše dezulizívnu stredoeurópsku realitu. Nemyslím, že by to bolo možné. Hoci globalizační proroci vďačne hlásajú, že tzv. Pokrok môže vyústiť v univerzálnom človeku bez národnej identity. A nemyslím si ani to, že by nejaká vyšehradská identita mohla nahradiť národnú identitu. Skôr by bol prospešný určitý druh dialógu založenom na komplementárnosti. Keď som začal zapodievať slovenskou kultúrou, priznávam sa, nevedel som oslobodiť Ľudovita Štúra spod obvinenia, že zorganizoval obrojené povstanie proti zákonitej uhorskej vláde, ktorú len tak mimochodom podporovala aj značná časť Slovákov. Potrebovalo to čas, kým som pochopil, čo znamenala pre Slovákov jeho mohutná práca, obrovský výkon vytvoriť normu a ustáliť spisovný jazyk, slovenskú tlač a literatúru. Právom zaujíma on miesto v stredoeurópskom panteóne. V roku 2009 som navrhol na jednej medzinárodnej konferencii, že by sme spoločne mali pripraviť panteón našich velikánov, kde by Ľudovít Štúr stál vedľa Lajoša Košúta, Františka Palackého a Adama Ježiho Čartoriského. Ale povedané inými slovami, treba teda vystúpiť zo schémy My Hero, Your Enemy. Nezdať sa národnej narrácie, ale otvoriť ju smerom k susedom. Prispieť k vytvoreniu veľmi prepotrebného stredoeurópskeho osudového spoločenstva. Lebo nesmieme mať ilúzie, že tým nemalo ľudí narába podozrivo. A dobre vieme, že maďarsko-slovenský vzťah môže byť slabým článkom vyšehradskej reťaze, ak si bude všímať falošné hlasy. Preto tu potrebujeme ešte viac vzájomného porozumenia. Rád by som svoj príbeh zakončil slovami Ištvána Széchenyiho. Trpezlivosť prináša trpezlivosť. Privolávam sem teda plodný dialóg, vedeckú odbornosť a ducha vzájomného porozumenia. Želám vám úspešné rokovanie. Kisdjé Csaba professzor úrnak köszönöm szépen a bevezető gondolatokat.